na čo nám je humor, tak to je taká otázka, ktorú by mali vedieť diváci, lebo keď žijú tieto realite, zapnú televízor, tieto politické, životné prostredie, choroby, a keby to mali aj na tom festivale vidieť takéto filmy, tak idú do bláznica. Takže prakticky tu si sa odreagovať, aby sa tu zasmiali na tých rôznych formách humoru. Festival Háh je vlastne láska k filmu. Festival Háh je amatérske hobby. Je to všetko vlastne o tej láske k filmu. Robia to ľudia, ktorí to robia srdcom, robia to bez peňazí, je to amatérsky film, venujú sa tomu tých 30 rokov a vlastne nežiadajú nič, iba teda tú zábavu a potešiť ľudí. A to je krásna myšlienka. A samozrejme si rozvíjajú nejaké to svoje hobby, zvyšujú nejakú kultúru a teda nejaké stretávanie ľudí. Festival Háh vznikol v roku 1990, keď sme mali 15. výročie nášho filmového klubu Urtika, to bolo v roku 90. Boli tam aj naši filmári Janko Kuska, ktorý prakticky sa vznikol rok pozdejšie. A vtedy nám vznikla taká myšlienka, že to by bol ako 0. ročník, ktorý by začal na nedalekom kultúrnom tomto centre, kúpalisku, ktoré je od nás 7 km. Prvé roky, to bol 2-3 roky, nebolo to ako hraný humor, tam boli aj dokumenty, reportáže. Bola to éra Super 8, ktorá postupne prešla do súčasnosti cez VHS-ky až po súčasnú formu. Ale tá hlavná línia humoru musí byť dodržaná postupne, ktorá je k súčasnosti. My sme z Oravy a prišli sme z Orfi klubu a máme tu filmy, preto sme tu vlastne prišli. Ono bolo, že možnosť sa prihlásiť do klubu, tak som akože to zobrala ako dobrú príležitosť, prečo nie? A vlastne robím to už 2 roky a už sme sa aj naučili aj také veci, takže dáme mi to hlavne dobrý pocit a akože skúsenosti do života si myslím, že ich niekedy využijem. Češi majú inakší humor. To je taký ten satirický, haškovský, to poznáte Haška. Potom je taký, druhý má taký sračkový, taký fekálny humor. Druhý mali taký pirátsky humor, satirický a náš žihlavský, to je taký alkoholicko-indiánsko, retardovano-debilný humor, ktorý prakticky diváci buď berú zo snady, alebo neberú, ale za tých 35 rokov má to úspech, lebo situácia je taká, aby si trocha tu odýchli a nabrali elánu z tohto humoru.